Ahojte. Vyhrievací článok s odporom 21,3 ohmu má byť navinutý z chromníkeho pásika dĺžky 39 metrov. Akú hrúbku musí mať pásik, ak jeho šírka je A rovná sa 3 mm, aká je vodivosť pásika, aký elektrický prúd ním potečie, ak článok pripojíme na napätie 220 V. Takže poďme si rozobrať príklad, o čo ide. Máme nejaký vyhrievací pásik dĺžky L, ktorý má šírku A a nejakú hrúbku B, ktorú chceme vypočítať. Plocha kolmého prierezu tohto vodiča je S. Tento pásik je pripojený na napätie 220 V, má odpor 21,3 ohmu. Z tabuliek si nájdeme, že pre daný materiál je merný elektrický odpor materiálu 1,2 x 10⁻6 m². Dĺžka je 39 metrov a má šírku 3 mm. Ako prvé si vypočítame prúd, ktorý preteká pásíkom, pretože vlastne všetko k tomu už máme. Prúd I z ohmového zákona sa rovná napätie deleno elektrický odpor, čiže lomeno R, to sa rovná 220 V lomeno 21,3 ohmu. A vidíme mi, že veľkosť elektrického prúdu I sa rovná 10,32 A. Hotovo. Ďalej si vieme vypočítať elektrickú vodivosť daného pásika, pretože je to prevrátená hodnota elektrického odporu. Takže G sa rovná 1 lomeno R, to sa rovná 1 lomeno 21,3 ohmu. A vidíme mi, že veľkosť elektrickej vodivosti pásika je 0,046 Siemensu. Hotovo. No, teraz bude trošku ťažšia časť. Chceme si vypočítať hrúbku toho pásika B. Budeme vychádzať zo vzťahu pre elektrický odpor vodiča. R rovná sa ρ krát L lomeno S, kde R je odpor vodiča, ρ je merný elektrický odpor, L je dĺžka vodiča, S je plocha kolmého prierezu vodiča. Najprv si vypočítame plochu kolmého prierezu vodiča, čiže S. Čiže zbavíme sa zlomku, čiže prenásobíme krát S. Dostaneme, že R krát S rovná sa ρ krát L, pretože tu sa mi S s S skráti. Čo poznáme, dáme na jednu stranu, čo nepoznáme, dáme na druhú stranu. To nakreslím trošku krajšie. Tak. Takže čo poznáme, dáme na jednu stranu, čo nepoznáme, dáme na druhú stranu. Čiže prenásobíme si to krát 1 lomeno R a dostaneme na ľavej strane už len S, lebo tu sa mi R s R skráti. Rovná sa ρ krát L lomeno R. To sa mi bude rovnať 1,2 krát 10⁻6 ohm krát meter krát 39 metrov lomeno veľkosť elektrického odporu 21,3 ohmu. Takže vidíme, že plocha kolmého prierezu S bude 2,1 krát 10⁻6 m². 2,1 miliontín metra štvorcového je 2,1 mm². Pretože 1 mm² je 1 miliontína metra štvorcového, lebo 1 m² má 1 000 000 mm². Tak. Vieme, že plocha S toho kolmého prierezu toho vodiča je A krát B, pretože má ten vodič obdĺžnikový prierez. Z toho si vypočítame B, čiže dáme to krát 1 lomeno A. Tu sa mi Ačko dostane do menovateľa. Tu sa mi Ačko s Ačkom vykráti, dostaneme len Bčko. Takže S lomeno A sa rovná B, čiže to je 2,1 mm² deleno 3
mm, dostaneme, že B sa rovná 0,7 mm. Hotovo.